Dnes vám hrala skupina bytostí. Nesplný vchod a služobného veku. Bogdan Dobroslav, Píšťala spev. Duslan, Husle a spev. Eliška, Píšťala spev. Dobírať mal byť spolu s Bogdanom na začiatku. Budem presne, že rok 1998 Trnava a Bratislava, Dobík, Bogdan sú jedni zo základných členov skupiny. Vlastne jediní, ktorí od tej doby pôsobia v kuse. Chvála. Už vychodí nové slnko, naša doba. Už vychodí nové slnko, naša doba. A ten duch dobrý je a ten svetlý je, žije slava slova. Žije slava slova. A keď vyjde slnko v našom svetoháji, a keď vyjde slnko v našom svetoháji, banky zahrajú, vtáky zaspievajú na jeseni v máji. Hej, na jeseni v máji. Na Tatrov sa blízka hromy divo vínu. Na Tatrov sa blízka hromy divo vínu. Postavme sa, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Hej, Slováci ožijú. Slovensko naše dosia tvrdo spálo. To Slovensko naše dosia tvrdo spálo. Ale blesky hromu zbudzujú k tomu, aby sa prebralo. Hej, aby sa prebralo. Chvála vám! Chvála aj za blesky hromu. A ďalší priestor bude pomodníci, ktorí uvádzajú nové CD-čko. Boli ste skvelí, ďakujeme. Živa!